môžeš. Dáš do úst. A bez rúk musí takto ona zjesť, bez rúk. Ja to viem. Dobre, môžeš sa do pusy. Tak nesmieš chytať rukami. Perfektne. Skúsi chytiť tak. Výborne. A vydržíš aj dlhšie držať, aspoň 10 sekúnd. Vydrž. Perfektne. Dobre, môžete si dať. Daj si ju na peru a jazykom ju chyť. Dobre, počkaj, ty daj si ju dole. No. Dobre. Hore a jazykom. No, ešte. Tak. Výborne. Chceš chytiť ono? Aha. Tak. Aha. Dobre, skúsime Ditku. Počkaj, ešte nie, daj dole. No a skús. Výborne. Dobre. A vydrž aspoň 5 sekúnd, budem ti rátať. 1, 2, 3, 4, 5. Výborne. Skús. Ešte do kolečku. No, teraz toto bolo také správne. Dáš si tam hore za zúbky, otvor ústa. A jazykom len. Ešte výborne, iba jazyk pracuje. No. To nejde. Ja to nemám za zubami, ja to mám tam. Na podnebi to máš. No dobre, tak ešte raz skús. Mám. Máš. Tak, a ide, a jazyk. Wow, a teraz môžeš zjesť. Dáš si tam, prilepíš si za zuby horné. Drž si, áno. A iba, kontroluj si jazyček v zrkadle. Aha. Už to ide, už ten jazyk. No, už to bolo bez brády skoro. Iba ruky, počkaj. Neboj, nejedz, tam to len bude. Nejedz, ešte nie. No skús. To, tak, a ešte tam máš také zašpinené. Aha, poriadne, aj hore. Dobre, na druhú stranu. Poriadne. Dočiahni. No už, wow, dobre, ešte. A teraz sa môžeš celá dookola. Výborne, dobre. Špičkou jazyka chytáme. Špičkou jazyka. Výborne. Teraz na toto sa... Jazyk, hlavu netoč. Jazyk len. Výborne. Hlavička stojí. Ešte raz jazykom len. Dotkni sa jazykom. Tak, to je ono. A do druhej strany. Výborne. A najťažšie bude, že hore. Iba jazyk. Hore jazyk, hore. Ešte zdvihni jazyk, hore. Nie bol líbo. Tak, už sa zdvíha. Ešte. Wow! Po jednom cukričku. Môžete si dať do pusy. Ale nehryzte ten cukrík najprv, dobre? Nemáme hryzť ten cukrík. Hej, nepohryzte ho zatiaľ. Len si ho dajte do pusy. A skúste ten cukrík dať si do jedného líčka na jednu stranu. Skúste si ho aj ručičkou, či ho tam naozaj máte. Je tam? Dobre, teraz si ho prehoďte do druhého líčka. Máte ho tam? A teraz bude ťažká úloha. Tu na dole medzi zuby. Môžem skúsiť, či tu je? Tu. Ukáž. Je tam, či nie? Aha. A vdeješ aj tu nahore? Ten cukrík... Áno, tu asi je, cítim ho. Môžem skúsiť tu? Zvládli ste to. Dobre, tak ho môžete pohrískať a zjesť. Iba špičkou jazyka. Tak, ale nie iba jazykom. Hlavu nie hlavu, iba jazyk ide. Tak, a iba jazyk ide. Hlava stojí na mieste, musíš sa dotknúť. Tak, ide. Jazyk. Dobre, super. Dám takéto žuvačky, zoberte si každá po jednej. No, výborne. Odbalte si. Dobre, môžete si dať do pusy.
a skúsiš ju rozžuť. Mne sa to No nedá. skúšaj, to je taká ťažká úloha na rozbaľovanie aj. A skúsiš rozžuť tú žuvačku, aby nebol z nej taký šúlok, taká cigaretka, ale aby z nej bola gulička. No, to je ľahké. No, to som zvedavá. Dobre, a skúsiš rozžuť a spraviť z nej takú guličku, dobre, v kúske. Dobre, žujem. Stihli ste? Teraz robia guličky zo žuvačky. Už poslednú úlohu dneska. Teri, ukáž, skús takto. Iba medzi zubky si daj tú žuvačku. No, dobre, Didi, a tebe sa ako darí? No výborne, už vôbec nie je taká palička z nej, ale len taká guľka. Taký fliačik.